ty aj tvoj tím ste boli schopní okamžite reagovať a súčasne aj pripraviť základné odpovede na to, čo najviac trápi rezort životného prostredia. Na dnešnom stretnutí sme v krátkosti prešli návrh programového vyhlásenia vlády v tej časti, ktorá bola navrhnutá Ministerstvom životného prostredia. Veľmi vítam, že tu je záujem o normálnu ľudskú konštruktívnu spoluprácu medzi dvoma rezortmi, a to je rezort životného prostredia a rezort pôdohospodárstva, ktoré zväčša ako keby boli v nepriateľskom postavení, ale dnes cítim, že to môže byť nová kvalita vzťahov dvoch ministerstiev, ktoré zastupujú rozdielne názory. Rovnako som veľmi privítal základnú informáciu, čo považuje dnes Ministerstvo životného prostredia za najakútnejšie veci, na ktoré bude musieť okamžite reagovať. Ja si dovolím z toho všetko, čo sme si povedali, pán podpredseda vlády, spomenúť len jednu vec, a to je, ako budeme pokračovať pri zabezpečení výroby elektrickej energie, pokiaľ ide o vodnú elektráreň Gabčíkovo, pretože my sme túto elektráreň dostali pod plnú kontrolu štátu Slovenskej republiky potom, čo bola ako darček táto elektráreň darovaná do dlhodobého prenájmu talianskému vlastníkovi slovenských elektrární. A predsa len všetko má svoju životnosť, aj stroje, aj technológie, a preto som veľmi privítal konštruktívny návrh, ktorý si predniesol na dnešnom rokovaní. Požiadal som pána podpredsedu vlády, pretože toto je rezort, ktorý je veľmi úzko napojený na spoluprácu s mestami, obcami, samosprávnymi krajmi, aby bol maximálne súčinný s podpredsedom vlády Kmecom, pokiaľ ide o plán obnovy a odolnosti Slovenskej republiky, a rovnako s pánom ministrom Raším, ktorý má na starosti fondy. A ja verím, že budeme mať dostatok zdravého rozumu, pán podpredseda, že nebudú prebiehať medzi ministrami preteky o to, kto si nechá najviac peňazí na míňanie a potom zistí, že nie je schopný minúť, a že v rámci možných pružností, flexibilít sa budú presúvať peniaze nielen z centra na samosprávne kraje, ale že budeme schopní si pomáhať aj v jednotlivých rezortoch. Chcem poďakovať aj ľudsky, pán podpredseda, za to, že rezort životného prostredia promptne reagoval na potreby obcí. Ide o 28 obcí, ktoré boli postihnuté zemetrasením na východnom Slovensku, pretože predchádzajúca vláda sa na týchto ľudí doslova do písmena vykašľala, a že dochádza k vyhláseniu výzvy v rámci programu alebo projektu Obnov svoj dom, kde sa budú môcť prihlásiť ľudia s poškodenými domami. Hovoríme to veľmi jasne, aby sme niekomu nemotali medovú motus popod nos, že ide o sumu, ktorá je určená predovšetkým na zateplovanie rodinného domu, ale časť tých peňazí sa dá použiť aj na odstránenie statických porúch, ktoré boli spôsobené zemetrasením. A vítam aj správu, ktorú si mi poskytol, že spoločne s ďalšími chceš navštíviť, myslím, že s pánom podpredsedom Kmecom, túto oblasť v priebehu budúceho týždňa. Naša ambícia, dámy a páni, zostáva nemenná. My finišujeme, pokiaľ ide o programové vyhlásenie vlády. Máme už prvú verziu. Doraná táto verzia musí prejsť do zajtra ešte finančným hodnotením, či sa vám tam niečo neobjavilo, čo naráža na realistické možnosti našich verejných financií. Zajtra je zvolaná koaličná rada. Na tejto koaličnej rade sa budeme okrem iného zaoberať pochopiteľne aj návrhom programového vyhlásenia vlády. Chcem požiadať koaličných partnerov, aby sme vynaložili maximálne úsilie a pokúsili sa všetko zabezpečiť tak, že by sme mohli rokovať o programovom vyhlásení vlády vo vláde v utorok a potom už v Národnej rade Slovenskej republiky v stredu a štvrtok. Ale som realistický človek, môže sa čokoľvek stať, pretože môže vzniknúť téma, pri ktorej budeme potrebovať viac času. Fakt je ten, že povinnosťou vlády Slovenskej republiky v zmysle Ústavy Slovenskej republiky je predložiť svoj program a požiadať Národnú radu o dôveru v lehote 30 dní od momentu, kedy je vláda vymenovaná. Čiže stále máme dostatočné množstvo priestoru, ale priznám sa, že máme ďalší oriešok pred nami a ten sa nazýva rozpočet. Vzhľadom na to, v akom stave sú verejné financie,
preto by sme boli radi, keby táto etapa etablovania vlády bola za nami čo najrýchlejšie a potom sme mohli robiť už politické odborné rokovania vo veci rozpočtu Slovenskej republiky a verím, že tam nájdeme spoločnú reč. Využívam túto príležitosť k pôdu Ministerstva životného prostredia, pán podpredseda, aby som poďakoval koaličným partnerom a členom vlády za naozaj veľmi efektívnu spoluprácu pri tvorbe programového vyhlásenia vlády. Mal som inú ambíciu, myslel som si, že to bude štíhly dokument, ale to dokument až taký štíhly, ako som ja chcel, nebude, pretože rezorty považovali za správne ísť podrobnejšie do niektorých programových cieľov, ktoré sú tam, ale o to viac si myslím, že to bude dobrá ponuka pre Slovensko, ponuka, ktorá nás môže posunúť ďalej. Pán podpredseda, som pripravený podporiť priority Ministerstva životného prostredia. Myslím si, že máme rovnakú retoriku. Keď budeš úspešný ty, budem úspešný aj ja. Keď budem úspešný ja, budeš úspešný aj ty. V tomto máme dostatok politických skúseností vo vládnej koalícii, aby sme vedeli, koľká bije. My si veľmi dobre uvedomujeme, kto všetko proti nám stojí, že tá presilovka mediálna a neviem čoho všetkého je obrovská. Priznám sa, že som trošku prekvapený tým kvílením mimovládnych organizácií v súvislosti s rozhodnutím, ktoré prijal rezort Ministerstva práce, rodiny a sociálnych vecí. Dámy a páni, poviem to veľmi jasne. Skončila éra, kedy na Slovensku vládli politické mimovládne organizácie. Ak v iných krajinách si nechajú členovia vlády, bankový sektor a ďalší diktovať svoje tempo mimovládnymi organizáciami, toto u nás fungovať nebude. Veľmi jasne chceme odlíšiť mimovládne organizácie, ktoré robia čistú politiku s jediným cieľom poškodiť vládu. Takéto organizácie nie je žiadny dôvod, aby dostávali peniaze zo štátnych zdrojov alebo z iných zdrojov. Nech si hľadajú bohatých zahraničných sponzorov, ich majú, pretože jedinou úlohou týchto politických mimovládnych organizácií škodiť vláde Slovenskej republiky. A tým mimovládnym organizáciám, ktoré reálne pomáhajú ľuďom, a pomáhajú možno pri ochrane prírody, pomáhajú možno pri ochrane historických pamiatok. Veľmi jasne odkazujeme, že sa nemusia báť, že by nemali dostatok zdrojov na svoju činnosť. Ale to jasné oddelenie politických mimovládok od tých ostatných, ktoré robia to, čo mimovládky robiť majú, tu musí nastať a veľmi vhodný moment bol práve to, že sme sa rozhodli pre určitý finančný model pri hľadaní finančných zdrojov na zabezpečenie tzv. 13. plnohodnotného dôchodku pre našich seniorov. Pán podpredseda, teším sa na spoluprácu. Ďakujem pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.